je. Dnes vám ukážem ľahký trik s kartami. Na tento papierik, hociaký pekelný, napíšem číslo ľubovoľne s kartami. Tento papierik pokrčený dám do mojej krásnej peňaženky. Tu potom zavriem a karty pomiešam, aby ste to videli. Tu peňaženku, aby ste mali stále pod dohľadom, aby sa to niečo nezmenilo. Pomiešam a rozdám v ľubovoľnom čísle, napríklad v takomto, a ostatné položím. Peňaženku dám na to, vyberiem listoci, ktorý som napísal, a je tu pečka srdcová. Papierik s peňaženkou dám preč, ale zaujímavosťou je, že na spode je pečka srdcová. Ako som to zrobil? Vysvetlenie. Celú dobu som mal pečku pod peňaženkou. Toto som mal naskladané. Pečku som napísal, lebo som vedel, že tam dal do toho tak zavrel, pokartoval som to, rozdal v ľubovoľnom čísle, ako by si možno, že divák vybral. A tu musíte byť opatrní, aby ste schmatli aj kartu, položili tu, odhalili číslo, ktoré ste napísali na svoju kartičku. Odhalíte divákom kartu, peňaženku dáte preč a je tam pečka srdcová. Takže ľahký trik s kartami s podobou krásnej a milovanej pečky srdcovej. Tak teším sa, že som vám mohol ukázať taký krásny trik.